Náš jediný profesionálny cyklistický klub Dukla Trenčín sa posilnilo. Zvučné meno Matej Jurčo, účastník Vuelty a Giro d'Italia, sa vrátil na považie z ročného pôsobenia v Česku. Jurčo v Trenčíne už pôsobil v rokoch 2010-2011. Som teda rád, že som sa vrátil opäť na Slovensko, lebo častokrát mi to bolo aj ľúto na pretekoch, keď som bol teda v českom klube a musel som ísť proti Slovákom, proti Dukle. Dukla Trenčín bude mať v novom roku na dresoch rovnakého sponzora ako Pro Team Omega Pharma Quickstep. Keď budú dobré výsledky, chlapci majú možnosť ďalej, nielen do tohto týmu, ísť ale ďalej. V Trenčíne vsadili popri Kováčovi, Bronišovi a Jurčovi aj na pretekárov do 23 rokov. Michal Koláš však v špurtoch vie zamiešať celkovým poradím a v záveroch sa vyžíva podobne ako Peter Sagan. Viac menej sme vyhľadávali furt ten adrenalín, tak som sa tu v tej cestnej cyklistike tak našiel.